Ahojte, ja som pán Timian a toto je ďalší recept z Harmony. A keďže je sezóna ovocia a zeleniny, záhrady sú úplne plné skvelých, čerstvých, výborných ingrediencií, tak my si dnes pripravíme francúzsku karfiolovú polievku. Je to jednoduchý, ale veľmi, veľmi chutný recept. A mám tu takýto nádherný karfiol, ale kým sa k nemu dostanem, tak vám ešte chcem ukázať, ako umývať zeleninu, čomu sa vyhnúť, a aby sme potom náhodou sa nestalo, že máme v polievke nejakú zeminu, piesok alebo tak podobne, takže poďte so mnou. Jeden z príkladov, ako poriadne umývať zeleninu, je pór. Listy póru treba poriadne vymyť, pretože sa v nich nachádza ešte zemina alebo piesok. No a keďže je to francúzska polievka, tak treba začať francúzsky. Začneme maslom a tým pórom, ktorý sme si samozrejme umyli. Používame tu svetlú časť. Tie listy nie sú úplne dobré pre toto spracovanie, ale samozrejme ich viete využiť potom neskôr na niečo iné. Ale nakrájame na tenké plátky, ktoré budeme následne restovať na masle. To bude náš základ polievky. Zabudol som spomenúť dôležitú vec. Tu sa nám varí vývar, buď hydinový, alebo samozrejme zeleninový, lebo tá polievka bez vývaru proste nebude dosť dobrá. Do hrnca si dáme zhruba 30 g masla, ktoré keď sa nám rozpustí, tak na tom masle orestujeme ten krásny pór a potom ďalej karfiol. Samozrejme môžete použiť olivový olej, je to čisto na vás, ale maslo je proste vždy vo francúzskych polievkách lepšie. No a poďme k hlavnému hrdinovi tejto polievky, to je takto krásny karfiol. Potrebujeme si trošičku očistiť a budeme ho rozdeľovať pekne na takéto malé ružičky, takéto, ktoré potom budeme restovať na tom póre. Samozrejme recept celý nájdete v popise tohto videa. Každopádne 500 g karfiolu za surového stavu, zo pár kúskov karfiolu, aby sme si vedeli potom tú polievku pekne aj dozdobiť. A vyzerá, že pór je už v stave, kedy tam môžeme kľudne pridať ten karfiol, čiže ho tam iba takto celý nasypeme a zhruba 5 minút budeme spolu restovať. Následne zalejeme vývarom a máme 25 minút prestávku na upratanie kuchyne alebo čokoľvek iného. Potom sa k tomu samozrejme k tej polievke vrátime. A úplne zásadná vec, ktorá úplne vystrelí tú polievku do iného vesmíru, je čerstvý muškatový oriešok. Takže tak polovicu čajovej lyžičky nastrúhať, za tomu krásnu vôňu, takú zemitosť, je to úplne nádherné. No a teraz to len celé zalejeme vývarom a necháme variť. Karfiol vyzerá byť super uvarený, no a teraz prichádza na obľúbená časť, a to mixer. Celú tú zmes rozmixujeme úplne do hladka, predsedíme cez zemné sitko a vrátime naspäť do hrnca. Polievka je úplne nádherne prepasírovaná, hladký, krásny krém a teraz si budeme si nejako zahustiť a ešte dochutiť. A budeme to robiť tak, že si zmiešame kyslú smotanu, eventuálne krém fresh, ako zoženiete, a 2 žltka. To znamená, do 100 g smotany si dáme 2 žltka a celé to spolu poriadne rozmiešame. Pozrite sa, toto potrebujeme dosiahnuť. Poriadne si rozmiešate tie žltka s kyslou smotanou a polievka sa ďalej nevarí, len do nej tie žltka s tou smotanou pridáme a poriadne to premiešame. Čiže postupne takto do tej polievky nalejem. Tú polievku úplne nádherne ochutí aj zahustí a už sa pustíme len do nejakého garniču, to znamená, tu sme si odložili ten úžasný karfiol, tak si iba orestujeme na masle a poďme do finále. Takto krásne, jednoduchá polievka z karfiolu. Tým, že je tam kyslá smotana, nie je to také ťažké. Karfiol aktuálne v sezóne, nádherný, čerstvý
výborne spracovateľný. Želám vám dobrú chuť